mesiacikoch. Kde bolo? Tam bolo Žila raz, jedna dola, ktorá mala dve dcery, vlastnú, Marušku, Holenú a nevlastnú. Marušku. Holena s macochou celé dni Nerobili, len sa poradili, vysedávali, prezekali, alebo vyrehali z postele. chudia Maruška im musela, Ich obšakovať. a keby len to musela vykonávať aj všetky, Domáce práce. prala, Celila, varila, upratovala, dobytok, opatrovala záhradu. a kúpala Pritom bola vždy milá. a ochutná. Jedného dňa už Holena nevedela, Čo by chcela len aby Marušku. a čapila. Maruša, dones mi za pohár. Reka Maruška ochotne. priniesla Maruša, odkroj mi. chlebíka, Maruška s úsmevom. odkrojila Maruša, prines mi tú novú červenú. saku, Maruška milo. priniesla. Vieš čo? Prines mi. Radšej tú zelenú. Maruška zaraz. Priniesla zelenú. Holena už ani sama nevedela, Čo by chcela len chodila po dome a a vymyslela. toľko vymýšľala. Až Nakoniec vymyslela. ja ti dám takú úlohu, ktorú len tak Ľahko nesplníš. pomyslela si a znova zavolala Na Marušku. Počuj, Maruša, zachcelo sa mi fialky voňať. Obleč sa, choď Do lesa. a prines mi. Sa všetky jeliek. Nemusíš veľkú. Stačí aj menší. Kdeže ti ja teraz v lese fialky nájdem, sestrička? Bránila sa Maruška. Veď je tam zima, mráz a sneh. Neodvrávaj, okamžite sa ber Už sa pakuj aj do lesa. do lesa. Skríkla na ňu Holena. A bez fialiek sa ani domov, Nevracaj. pridala sa aj macocha. Ale prosím vás, mamka, sestrička. Maruška sa trpko. Rozpracaj. Nerumázgaj, obleč sa a už sa aj pakuj. Nemilosrdne odsekla. Mačocha. Čo mala úbohá Maruška robiť? Vybrala sa teda. Do lesa. Brodila sa v závejoch až po pás. Do kapčekov sa jej Ale zvykni sneh. a podvoniačik jej podfúkoval. Sa veľa. Och, tatenko môj, škoda, že ste sa tohto nedožili, plakala Maruška. Vy by ste ma boli obránili. Vy by ste nedovolili, aby ma macocha. Tak trápila. Horko, ťažko sa predierala hustým. Lesom. Nevedela, kam sa podieť. Keď tu zrazu zbadala v diaľke, Tietilko. nech ma tu v lese hoci aj zbojníci zmárnia, povedala si. Všetko mi je. Jedno. Pôjdem. Za svetlom. Keď podišla bližšie, uvidela nehlbokú. Dolinku. V dolinke horela. Dva
Vatra. A okolo nej sedeli, 12 persí. vôbec nevyzerali, Ako zbojníci. pokojne sedeli Kruhu. a mlčky. Ražili do plameňov. Najstarší z nich držal Paliču. Maruška takú nikdy predtým. Nevidela. Maruška sa osmelila a podišla bližšie k vatre. Dobrí ľudia, pekne vás prosím, dovoľte mi ohriať sa. Pri našej vatre. Už dlho blúdim lesom a premrzla som. Na kosť. Najstarší z mužov sa na ňu pozrel a spýtal sa. Čože robíš v hlbokom lese, v takomto? Nestrašu, dievčatko. Prečo nie si doma? Pri teplej. Peci. Maruška si smutne Odvetila. zdýchla a odvetila. Macocha so sestrou ma poslali. Trafielky. Bez nich sa nesmiem. Ani vrátiť domov. Nemám tušenia. Čo mi teraz našla? A keby som sestre nepriniesla kytičku fialiek, macocha A dokrmiť